Extraligový HK Poprad postupne zverejňuje mená pre budúcu sezónu a v pondelok 7. júna odštartoval A-tím letnú prípravu na suchu. Tréner Peter Mikula má zatiaľ k dispozícii samých mladíkov s výnimkou Petra Bialončíka či Mateja Paločka. K ním sa však pridala už aj jedna z prvých posíl do obrany, skúsený Peter Novajovský. Do 28. mája boli hráči HK Poprad v juniorskom veku ešte na ľade a len týždeň si oddýchli. Na suchu sa v rámci úvodnej fázy letnej prípravy zišli v pondelok 7. júna a mesiac budú pilovať kondičku. Tým, že sú mladí, tak je to otázka rýchlosti a samozrejme sily dolných končatín, čo je základ. A popri tom ďalšie veci ja sa vesel a ešte dám do toho hru, lebo ich potrebujem mentálne rozbehnúť, čo týka hry. Tréner Peter Mikula avizoval, že priestor v príprave mladí hráči určite dostanú. Dvaja z nich si dokonca za predvedené výkony v uplynulom ročníku vyslúžili v Poprade i prvý profesionálny kontrakt v kariére. Adam Jevoš i Adrián Valigura sa o to s väčšou chuťou pustili do práce. Určite je to odzrkadlenie mojej práce za tie roky, čo sa hokeju venujem a som za to vďačný. Je to väčšia motivácia sa pripravovať aj cez leto, keď už za niečo hráme o niečo a teším sa na to. Svoju šancu usadiť sa v prvom tíme chcú uchopiť pevne za pačesy. V prvom rade sa budeme musieť ukázať a tú šancu využiť, ktorú dostaneme a odďačiť sa trénerom a aj vedeniu. Dúfam hlavne, že to ukážem trénerom, že stojím za to, že by som hral a ukážem, čo je vo mňa. To v prvom rade záleží na nich. Jedna vec je rozprávať a druhá vec je chcem a tretia vec je ukázať. Áno, a na to budem čakať aj ja. Medzi mladíkmi, ktorí čakajú na svoju šancu, sa na suchu potia od začiatku i skúsenejší Peter Bialončík s Matejom Paločkom. Doplnil ich však aj 31-ročný obránca Peter Novajovský, ktorý v Poľsku získal 4 majstrovské tituly a stal sa prvou predstavenou posilou tímu. S pánom Jurinim som bol v kontakte v podstate 3 sezóny alebo 4. No a volal mi ešte teraz 2 mesiace dozadu, že či je taká možnosť, aby som išiel do Popradu. Ja som mu povedal, že mám ešte zmluvu v Tychách na ďalší rok, že niekto skúsi zavolať manažerovi. A zavolal mu a sa dohodli a uvoľnili ma. Má nejaké veci, čo týka z Poľska, nejaké sebavedomie asi musel vybrať a čas som sa s ním rozprával, čo od neho očakávam. Dúfam, že som sa nemýlil a keď bola v Lani, hovorím, že som veľmi dobrá obrana, tak ja si myslím, že tento rok by o nič slabšie by nemalo byť. Odchovanec Slovana Bratislava chce tieto slová potvrdiť aj osobnými ambíciami. Aby som odohral sezónu bez ranenia a klubové ambície mám tie najvyššie samozrejme, tak budem sa snažiť tomu pomôcť. V dnešnej dobe sa medzi skúsenými hráčmi ako si spoločná letná príprava nenosí, no Peter Novajovský to vidí inak. Aj preto sa zapojil okamžite po príchode do tréningového procesu. Som zvyknutý z Poľska, že tam v podstate od 1. maja máme spoločné letné prípravy, tak som na to zvyknutý, tak dohodol som sa s pánom Jurinim, že keď je taká možnosť, že sa budem pripravovať v klube. Na suchu to bude zaberačka do 7. júla. Po dovolenkách sa zídu kamzíci koncom júla a od 2. augusta by už mali poprvýkrát vykorčuľovať na ľad.